spolupráci s Janom Botianom som dostal veľa odpovedí, prečo sa správajú moje deti tak, ako sa správajú a prečo ja neviem, dajme tomu, s nimi až tak spolupracovať. Prišiel k nám domov, urobil taký osobný screening, jednak rozhovory so mnou, s mojou manželkou, ale taktiež, čo veľmi oceňujem, tak v podstate porozprával sa osobne, individuálne aj s mojimi deťmi. A dokonca urobil aj také fyzické testy, kde sa nachádza dieťa v tom neurologickom vývoji. To sa mi veľmi páčilo, čiže už to ma zaujalo, že to bol taký určite neštandardný prístup a individuálny. Bolo to, povedal by som doslova taký, že použijem zahraničné slovo, že game changer. V určitých fázach som sa ja v rodine dostával do polôch, keďže som dosť pracovne vyťažený, že sme s manželkou neúplne chápali správanie našich detí. Má veľmi dobre navnímaného klienta, čo pramení vlastne z toho osobného takého screeningu alebo z osobnej analýzy vlastne tej rodiny, otca, matky, dieťaťa. Každú jednu nejakú ten rozhovor alebo meeting, ktorý sme mali, tak bolo vidno, že sa na neho pripravuje, že má naštudované vlastne nás ako jednotlivcov v rodine. A bolo vidno, že to, čo sa bavíme, tak je individuálne šité na mieru. Čo je veľmi dôležité, že vždy to zabral, lebo som veľmi prekvapený, že to, čo sme riešili a som následne vlastne v praxi otestoval na svojich deťoch, tak to fungovalo 100%. Išli sme vonku s deťmi na prechádzku a mladší syn, taká typická situácia, sa nechcel, dajme tomu, obliecť do trička alebo dať si topánky napríklad. No a veľmi jednoduchá technika, ktorú som sa naučil, že dať deťom možnosť jednak budovať bojové vlastnosti, čiže rozhodnúť sa a dať im na výber, že ideme von, alebo neideme von. Ak ideme von, tak máš na výber jedno alebo druhé tričko, ty sa rozhodni, vyber si. Pri riešení tých situácií pán Botian využíva také techniky, ktoré zároveň na pozadí podprahovo rozvíjajú aj vôľové vlastnosti detí. Čiže nie je to vyslovene o zákazoch, ale je to vyslovene o tom, ako možno obísť to, ako deti rozmýšľajú a podprahovo ich dokonca rozvíjať a vzdelávať smerom k rozhodovaniu, k samostatnosti, sebavedomiu a tak ďalej. Keď prídem domov z práce, tak veľakrát, ako keby ešte som si niesol tú rolu toho manažera so sebou domov a som v tej polohe, že možno, že veľa vecí delegujem a veľa očakávam. No a pán Botian mi položil otázku, že akú hodnotu alebo akú rolu v porovnaní s mojou prácou ja vnímam, že tvorí moja manželka. A vtedy som si uvedomil, že je to minimálne 50-50, aby vlastne tá rodina fungovala, aby som mohol ja robiť to, čo vlastne robím, tak je to do značnej miery aj vďaka mojej manželke. A som si uvedomil, že potrebujem svojej manželke dať viac dôležitosti a takto naplniť možno aj tú jej potrebu. Ale myslím si, že pán Botian je tak ďaleko v tomto, ako jednotlivec nedokáže za krátky čas, kedy potrebuje riešiť svoje nejaké životné situácie, nabrať a sklbiť do súvislosti toľko vedomostí, ktoré napríklad pán Botian má. Preto ja som siahol po osobnom kontakte s mental coachom pánom Botianom, pretože som sadil na to, že sa tomu rozumie, venuje sa tomu. Ušetril mi kopec času tým, že by som ja si študoval nejakú odbornú literatúru a snažil sa ju dať do kontextu tých situácií, ktoré dennodenne v rodine zažívam. A toto bol hlavný dôvod, ako dodnes neľutujem. Vyriešili sme u mňa s deťmi veľa situácií, ktoré keby som riešil podľa môjho nastavenia, ako som to mal navnímané v minulosti, tak som 100% presvedčený, že by som zanechal také malé traumy na svojich deťoch.